čo k tomu môžem povedať, ak sa chcete na niečo opýtať, ja vám kľudne odpoviem. V tomto momente sa cítim veľmi dotknutá tvojim správaním, pán primátor. Dobre, ďakujem pani Valentovej. Naozrejme ja vysvetlím výberové konanie. Teda existuje na to zákon, samozrejme, zriaďovateľ vyhlasuje výberové konanie a stanovuje termín výberového konania. Zriaďovateľovi prídu teda obálky s uchádzačmi, kde musia byť splnené požiadavky od prihlášky až po zdravotný a psychický, fyzický stav. To bolo vyhovené tejto požiadavke a je tam aj vlastne to know-how, je tam vlastne tá... No jasné, že to viete, čo vlastne, ako má fungovať materská školka alebo škola pri každom výberovom konaní. To znamená, zákon hovorí o tom, zriaďovateľ to vypisuje, prichádzajú do styku, tam sa prichádza do styku s osobnými údajmi, to znamená, ten, kto vyhlasuje výberové konanie, si ponechá všetky osobné údaje, teda všetky dokumenty s osobnými údajmi, okrem koncepcie rozvoja materskej školy, to je to, čo som nevedel povedať, a koncepcia bude k nahliadnutiu na sekretariáte, kde sa nesmú robiť výpisy, odpisy, foto, prefotiť sa to nesmie, lebo to je duševné tajomstvo toho, teda majetok toho, duševné vlastníctvo toho, kto to vytvoril. Aby, teda povedal som, že aj zápisnica je, urobili sme zápisnicu tak, ako je na stránke ministerstva školstva, pani Babicová ju urobila, podpísala ju pani Balintová, ja, pani Babicová, jedna kopia išla jej, jedna išla nám. Pani Balintová sa mi snažila do ruky dať ďalší dokument, nejaký podpísať, tak sme povedali, nech si to zohňa dá do kabelky, takže možno to bolo to trošku arogantné. A podpísaná zápisnica ostala u nej aj na úrade. Povedal som, že do ruky im, naozaj som povedal, že do ruky im nedám tie koncepcie, tak ako v každom prípade, keď sa volila riaditeľka kultúrneho strediska, riaditeľka základnovedeckej školy, druhej materskej školy, riaditeľ školy, vždy bola koncepcia na úrade u pani Kašiarovej, teraz je to u pani Babicovej, vždy bola. Pán Koreń, nekryte hlavou, ja som bol pri tom. Takže a každý člen... Prvá materská škola, nie, som bol pri otváraní obálok. Vy ste to všetko odozdali? Áno, ale nie, ja som to nedozdal, ja som dnes hovoril aj s ministerstvom, aj s pánom Borbelim, jednoducho, áno, máte pravdu, keby sa dokumenty stratili, keby sa skopírovali, keby sa, ja neviem, čo s nimi urobilo, zriaďovateľ je zodpovedný, to znamená, keď som zodpovedný, tak si to chránim. Takže toto bol základný problém medzi predsedničkou rady školy a mnou. Takže dokumenty naozaj som nedal, sú zamknuté v trezore a koncepcia je k nahliadnutiu pani Babicovej a hodiny na nahliadnutie urobíme členom rady školy tak, aby im to vyhovovalo. Aj v pracovnej dobe, aj po pracovnej dobe. To je celý problém, že som nedal tieto dokumenty na asi ďalšie štúdium alebo na neviem čo. Takže toto je hlavný problém. Tak som povedal jednoducho, poznám svoje práva, robím 4. výberové konanie, nikdy nebol problém, vždy ostali dokumenty, či bola pani Čekanová ako predsednička rady školy, či bol pán Borbeli v základnovedenskej škole, alebo pani Bohušová. Nebol nikdy problém, neviem prečo je teraz problém a robím presne to isté a robím to podľa zákona. Takže toto k tomuto. Bože, ja nemám viac k tomu čo dodať, takže vykonštruovaný problém asi neviem čo. A ešte navyše vám poviem jednu vec. Ja som požiadal o zvolanie rady školy. Je metodika na to, ako sa má robiť výberové konanie, ako sa majú poukladať ľudia, ktorí hodnotia, kde má stať hodnotiaci. Viete, tam je to celý proces presne podľa zákona, tak som mi to chcel vysvetliť. Predstavte si, jediný, ja som nebol pozvaný na radu školy, ktorý som to inicioval, lebo do 14 dní, keď zriaďovateľ chce radu školy, musí to predsednička teda zvolať. Jediný, ja som nedostal pozvánku, všetci ostatní členovia dostali. Je toto normálne? Nie. Takže z mojej strany všetko. Som rád, že je tu kamera, že to budú všetci počuť. Takže, no, pretože sme povedali, že zastupiteľstvo bude pol hodinu, o pol hodinu máme ešte 4 minúty. Nech sa páči. Pán Wagner. Dobrý večer. Pán Danko sa pýtal na odchod pani Paškovej. V tej odpovedi si typicky zase, ako vždy, zahmlieval a naznačil si úplne iné súvislosti, aké sú v skutočnosti. Naznačil si, že dal si preveriť pani kontrolórke nejakú činnosť a tak ďalej, čo z toho vyplýva, ako keby pani Pašková závažným spôsobom porušila svoje pracovné povinnosti a na základe toho odišla. Nie. Opak je pravdou. Zamestnávateľ
hrubým spôsobom porušil svoje povinnosti a práva pani Paškovej, na základe čoho ona dala výpoveď, ktorú ste akceptovali. A dokonca došlo aj k plneniu na základe paragrafu, myslím 69 je to, zákonníka práce. 68. Koľko? 68. No, to znamená okamžité zrušenie pracovného pomeru. Ale zrušenie iniciovala pani Pašková. To je pravda, čo? Áno. Tak treba povedať pravdu. Ale ja som to aj minule povedal, na minulom zastupiteľstve, myslím, že pred 26. marcom, že vlastne vyvodím z toho personálne dôsledky, pretože jedna ekonomka nemôže rozdielovať peniaze sociálneho fondu. A že sa to tu vždy tak robilo, sa to viac robiť nebude, lebo tá trestnoprávna zodpovednosť je potom u mňa, keď príde NKU. Takže jednoducho toto nie je na to, je zákon o sociálnom fonde, ktorý som si preštudoval. Je to široká, jednoduchá, takže... Ale povedzme si celú pravdu. Na tom inkriminovanom papieri nie je ani len náznak jej podpisu. Podpisoval to Žabka, zodpovedný je Žabka. Tak potom nevyvodzujú dôsledky na radovom pracovníkovi. Tam je druhý pohľad. Keď mi niekto klame, že mi povie, že dokáž mi to, že som to ja robila, keď ju videli a keď prišla s tým papierom hore na ekonomické oddelenie to preplatiť, tak jednoducho mám svedkov, mám 2 svedkov, takže jednoducho nehovorme si tu. Všetko, čo si povedal, je pravda, ale toto ja len dodávam, ako to bolo. Prišla rovno na mzdové, bez môjho vedomia rozdáva mestské peniaze a ja mám byť potom zodpovedný. A na čí pokyn? To nie je pokyn. Tu bola klauzulka, vždy sa to tu tak robilo. Takže niekoho uviedla do omylu. Takže preto som to tak riešil, ako som to riešil. Lebo aj ja som bol párkrát dovedený do omylu. Pán Žabka je tu 2 týždne, hej? Uviedla ho do omylu. Neviem, ako sa to robilo posledné 4 roky. Ja som to riešil takto, pretože bol uvedený do omylu, takže jednoducho. Ale vyriešil si to. Bola vedúca ekonomického oddelenia, takže jednoducho má poznať, viete... Ja sa nechcem teraz sporiť o pôvode, alebo o nejakej príčine jej odchodu, ale konečný argument na odchod bolo porušenie povinností zamestnávateľa. A na základe toho ona dala okamžité zrušenie pracovného pomeru. No, je to pravda. No. Sociálny fond je pracovný. Ja viem, ale pán Koren, prečítajte si zákon a budete hovoriť ináč. Môže sa použiť na dopravné, správne, rehabilitáciu a neviem čo, a nesmie sa použiť na výplatu mzdových prostriedkov, tam je to jasne napísané. Ja som sa jej pýtal, či mesto končí a ona mi nevedela na to odpovedať. Tak pani Pašková vravím, vtedy vyplatíme tieto prostriedky, keď inštitúcia bude končiť, je to jasne v zákone. A ostáva ticho, takže takto. Dobre, takže ja vám všetkým, čas sa naplní, ja vám všetkým ďakujem a stretneme sa na najbližšom zastupiteľstve.